hlavne chcem, aby boli čo najviac úspešní. Čiže u nás to nekončí dneska iba týmto programom. Nasledujúcich 10 mesiacov budú ďalej pokračovať veľmi intenzívnej spolupráci, kde ich budeme ukazovať zákazníkom a investorom. Aj keď celý program bol dosť intenzívny a náročný, tak už teraz sme hrdí na to, kam to naši startupisti dotiahli a ako sa posunuli za tieto 3 mesiace. Pán Košťal dá pokyn muzike, aby to bežalo správne a korektne, to je veľmi dôležité, aby ste všetci mali rovnaké podmienky. Môžeme to odštartovať? 3, 2, 1, nech sa ti páči. Ako druhý sa nám predstaví tým Konkurzio. Všetci chceme vedieť jedno. Chceme vedieť o nových investičných príležitostiach. To je misiou Konkurzio. Ako štvrtý sa nám v poradí predstaví tým Ovasmooth. Náš inovatívny prístup je založený na najnovších matematických trendoch, čo nám umožňuje dosiahnuť rýchle, kvalitné a citlivé vyhľadzovanie dát, ktoré je možné prispôsobovať pre širokú paletu odvetví. Ďakujem pekne aj za otázky, aj za poslednú z prezentácií. Prodávajte ty users, to znamená, že... vedia to predať a väčšinu na jeden event máš. Takže víťaz druhého ročníka Startup Accelerátora je Ovasmooth. Gratulujeme.